Ja vás chcem všetkých privítať. Ten večer ja som vlastne v zvláštnej pozícii, pretože prvýkrát sa niečo volá po mne a to nebol úplne môj nápad. Skutočne, musím povedať, že to vymysleli na Starom meste. Sedí tu s nami zodpovedná pani Janegová zo Starého mesta, ktorá to vymyslela, dala tú možnosť, tento priestor a ja jej veľmi pekne za to ďakujem. A tiež musím povedať, že som z toho taký zmetený, lebo je to tak vyzerá to ako taká sága egosolistického sebazbožnenia, takého titána slovenského apokalyptizmu, ako teda niektorí ma tak ako s tou apokalyptickým myslením stále naznačujú. Nie, my sme ten večer pod vplyvom tým impulzom pani Janegovej zo Starého mesta začali organizovať preto, lebo máme pocit, že chýba tak formát, kde mnohí známi ľudia, o ktorých sa domnievajú viacerí, že už povedali všetko a že už sa o nich všetko vie, tak ja mám pocit, že treba ich trošku vytiahnuť z tej ich komfortnej zóny a spýtať sa ich aj na veci, ktoré ešte možno nepovedali alebo povedali ináč. Na začiatok to dôležité, ste videli, že je tam niekde káva, tak spomeniem dôležité veci, že okrem Starého mesta dôležité je, že teda organizuje to Centrum pre otvorenú politiku, sedia tu viacerí, alebo myslím všetci z COPu a predovšetkým Peťo Markovič, keďže obidvaja, to už predbieham, obidvaja s profesorkou Radičovou sme bývali Fulbrightisti, tak to asi vysvetlím, ale tak ja myslím, že to je celkom známe, tak s veľkou radosťou konštatujem, že je tu aj s nami ako spoluorganizátorov dnešnej akcie asociácia vlastne alumni Fulbrightistov a sedí tu s nami predseda pán Cár. Asi niečo, však ja vlastne Tomášovi aj odovzdám potom slovo na chvíľočku. No a samozrejme náš mediálny partner Denník N nie, ako treba spomenúť tiež, pretože budeme sa snažiť, aby do budúcna tá spolupráca možno viedla aj k tomu, že skúsime niečo zavesiť, nebodaj na internet. To ešte uvidíme, že či to bude robiť dobrotu. A ešte poviem, že vlastne sme sa stretávali už niekoľkokrát v apríli, v máji, v júni v Zičiho paláci. Teraz prvýkrát v Pistoriho paláci, ja neviem, nakoľko ten palác poznáte viacerí, ja som sa tu už zúčastnil 2 stretnutí. On má, aj výborné, že sme tu, pretože on má veľmi temnú minulosť. Ja mám pocit, že teda ako vzhľadom na ten vytrhnutý luster, ktorý nad nami nie je, že ako keby druhá svetová vojna skončila včera. Toto bola totižto ambasáda Tretej ríše, možno viacerí viete, potom múzeum Vladimíra Iliča Lenina a potom múzeum Matice Slovenskej. Tak ako musím povedať, že tento palác si užil celkom a teraz je zvonku, že to opravené, znútra ešte úplne nie, tak vyzerá to tak hipstersky, jemne, ale to je vlastne dobre. Takže verím, že tomu dáme nejaký nový obsah po takýchto tragických okolnostiach. A poďme, aby sme nestrácali čas. Asi predstavovať Ivetu Radičovú je, možno až to vyzerá, že je to zbytočné. Ja teda poviem na úvod, že urobím to, čo nikdy nerobím v diskusiách. My chodíme občas po Slovensku, diskutujeme a ja sa vždy snažím držať dekor, že si vykáme v debate, napriek tomu, že od roku 1990 si tykáme. V tejto debate, vzhľadom na to, že sme v takejto diadickej interpersonálnej interakcii, tak budem sa snažiť tykať výnimočne. A poviem úprimne, že také krátke spomenutie. Ja som Ivetu Radičovú spoznal cez svojho otca, a to je zaujímavé, že sa k tomu nevracia ona sama, keď spolu s ďalšími 2 sociológmi slovenskými písala list 14 slovenských sociológov Gustávovi Husákovi. A to vtedy prvýkrát vyšla z tej svojej alebo neviem, či prvýkrát, ale rozhodne veľmi odvážne z tej konformnej zóny a so všetkou nemilosrdnosťou pomenovali problémy v Československu a žiadali prepustenie Bratislavskej Peťky. Pamätníci určite vedia, o čom hovorím. A ja som odvtedy vlastne od roku 89 ju vnímal ako človeka, ktorý nerobil kompromisy s režimom a napriek tomu vlastne ako vedela byť úspešná už v tých časoch. Teraz ako to nie je také nejaké zbožtenie, Ivetka, ale
viacerí, ktorí pracovali v oblasti sociálnych vied, tak vstupovali do tej komunistickej strany, alebo sme ich potom našli v cibulkových zoznamoch a ty si bola tá, ktorá si bola úspešná a nerobila si tie kompromisy. Ja si aspoň nič z toho nepamätám, takže to je iba na úvod také ocenenie. Či hovorím niečo zlé? Nie. Ale čakám, že bude ďalej. Dobre. No a poviem iba niekoľko vecí. Potom sme sa stretávali, ja ako študent Ivety Radičovej. Vlastne nemusím byť. Nie, ja hneď odovzdám slovo, nemusíte sa bať. A chcem povedať niekoľko dôležitých vecí, ktoré o Ivete Radičovej sa bežne možno nevedia. Teraz som sa zlákla. Bola veľmi, veľmi otvorená k študentom, takže okrem toho, že sme sa od nej veľa mohli dozvedieť, na rozdiel od mnohých iných, tak s nami občas aj sedávala v kaviarni a pokračovala, ako sa hovorí, nezištne v dlhých a dlhých diskusiách nad sociologickými témami. A potom my sme sa stretávali aj vo VPN-ke, kde Iveta Radičová bola jednou z tých, ktorí boli dosť nespokojní s vedením VPN a potom dokonca to viedlo až k tomu, že vo voľbách 92 už sa snažila spolupracovať aj s ľuďmi, ktorí vtedy ešte sme verili, že napríklad taká štruktúra ako ODS, že bude niečím prínosná. Takže tá nespokojnosť viedla až vlastne k tomu, že Iveta spolupracovala s ODS-kou, stretávali sme sa v 3. sektore, robili sme spolu na zaujímavých výskumoch, napríklad so Svetovou bankou. No a tiež vlastne teraz si uvedomujem, že keď hovoríme o tom Fulbrightovi, tak Iveta Radičová bola na tej istej inštitúcii v New Yorku ako ja, takže dokonca ešte aj tá nás spája, New School for Social Research. A teraz vlastne obidvaja tak trošku pôsobíme na Bisle. Takže nejakým spôsobom sa nám to prelína. Tak ja začnem niečím, čo možno, Iveta, nečakáš. Povedz, v čom si bola, keď už teda vieme o tebe, ako si sa vyvíjala niekde po 30-ke, v čom si bola výnimočná, alebo keď možno by som povedal ináč, alebo iná v detstve? Viacerí ťa považujú za zaujímavú osobu. V čom si bola ale iná alebo zaujímavá už v detstve? Alebo bola si zaujímavá v detstve? Bola som vôbec. Ešte raz príjemný, dobrý podvečer vám všetkým želám. Veľmi sa teším, že ste si našli čas a vážim si to. Teším sa na dnešné stretnutie. Neviem, čo môžem očakávať od pána, ktorý sedí teraz vedľa mňa. A chcela som najprv, že mu teraz všetko vrátim, ako ja ho mám v spomenkách, aby aj chvíľočku on tak strácal farbu z tváre, ale neurobím to, pretože na úvod poviem len jednu vetu. Michal patrí medzi, dovolím si povedať, mojich žiakov, ktorých radím medzi tých úspešných a na ktorých som hrdá a budem hrdá. Takže sme tu v pozícii zvláštnej, pretože je to môj žiak a nech robím, čo robím. Ja ho vždy v tejto pozícii vnímam, aj keď je už teda dosť väčší a starší. A tu skončím, lebo vtedy si musím začať uvedomovať aj vlastný vek a nerobí mi to dobre. A teraz chvíľu vážne. Ja neviem, či som bola výnimočná. To o sebe človek určite sám nikdy nepovie, bolo by to naduté, nepravdivé a ani sa takto nevnímam. Bola som normálne decko, ktoré sa snažilo vo voľnom čase ho tráviť inak, ako si to predstavovali jeho rodičia. To bol asi taký úvod, pretože predstava dieťaťa, ktoré zo školy príde domov, sadne si a robí si domáce úlohy, nezodpovedá môjmu detstvu. Ja som prišla zo školy, zbavila som sa tej kašky a bežala som buď na tréning, alebo na balet, alebo hrať volejbal, jednoducho ma nebolo, zmizla som. Nosila som ako väčšina detí kľúčik zavešený na krku, aby... Áno, vraj to nemám zapnúť. By ste ma počuli? Mám zopakovať? Takže to, čo som doteraz povedala, nebude môcť byť na internete. Veľká výhoda, lebo nebol zvuk.
Takže teraz sa začnem cenzurovať. Nie. Decko, ktoré... Nie, ty si hovoril dlho. Pozor, ja som poctivo, tichučko sedela, rešpektovala som ťa, neviem síce prečo, ale dobre, asi preto, že som slušne vychovaná. A teraz idem ja. Si sa ma spýtal, hľadám odpoveď. Takže, plno voľnočasových aktivít, od 3 rokov som robila všetko možné pohybové, gymnastiku, balet, šport a nezabudnem nikdy, ja som to x-krát spomínala, ale to bol taký dôležitý zlom, lebo do tohto môjho sveta liberálnej výchovy a slobody vstúpilo jedného krásneho dňa rozhodnutie, ktoré bolo zrazu také autoritatívne a veľmi jasné. Išiel ma otec zapísať, keď som mala 5 rokov do materskej škôlky, ako ten rok pred nástupom do školy. A ja som tam sedela na stoličke ako taký zdúčik, sledovala, čo sa okolo mňa deje. Otec to vyjednával vtedy so zástupcom riaditeľky základnej školy Vláčihovej, bola riaditeľka. Neviem, prečo si to pamätám, neviem, čomu mi je tá informácia, ale pamätám si ju. A on mal na starosti materskú školu a sa rozprával s tým mojim otcom a mal na stene taký veľký nápis, ktorý pojednával v takom prísloví o tom, ako je fajčenie veľmi škodlivé zdraviu a do toho si zapálil cigaretu a to bol okamih, kedy som samozrejme prehovorila jednoduchou vetou: vy neviete čítať. A on sa pozrel, ona číta a on to hovorí, no. A podsunul mi vtedy jedný zo základných novín, ktoré prinášali zvesti, ako vyzerá svet, teda ako ho máme vnímať, Pravdu. Nech teda číta, tak som začala čítať, na to nasledovala druhá otázka, píše. On to hovorí, píše, aj písaným, pôjde do školy. Tento moment mi zmenil život. Ja som vyjednávala, žobronila, presviečala, ukazovala, aká som malinká, drobúnka, neduživá. Bola som naozaj. Takáto babizňa som mňa vyrastla až na gymnáziu veľká. A nič nezabralo. Nastúpila som v 5 rokoch do školy a tým moje potrestanie nekončilo. Dodnes si pamätám tú veľkú koženkovú oranžovú tašku, strašne ťažkú, aj som vážne bola hrozný drobec. Takže keď mi to skúšali zavesiť na chrbát, tak mňa to prevážilo. Celá cesta do školy, keďže som to do školy mala zhruba 50 metrov, narodila som sa na Nedbalovej, chodila som do školy na Nedbalovej, som ju vláčila za sebou, ťahala za sebou, vyjadrovala som týmto aj svoj vzťah k tomu, čo je v tej taške. A vtedy tie lavice boli také sklápacie. A ja som to ani 2 rúčkami nevládala sklopiť, tak mňa tam ráno posadili a po obede vyslobodili, keď tá škola končila. Nehnevajte sa na mňa, ja si tých učiteľov vážim, ale ja som väčšiu nudu v živote nezažila. To bolo jednoducho peklo, to bol očistec, takže tá výnimočnosť bola v tom, že som to poctivo odsedela, zniesla až po tú 9 na základnej škole. Potom do rozhodovania už trošku som vážnejšie začala vstupovať a to rozhodnutie o gymnáziu už bolo spoločným rozhodnutím, aj keď pod nátlakom. Moja voľba bola konzervatórium, balet a neskôr choreografia. Takže jemne pod nátlakom, že mám mať všeobecné vzdelanie, som sa ocitla na gymnáziu. Mám takú krásnu spomienku doma, o ktorej som naozaj zatiaľ nerozprávala. Po mojej maminke našla som taký ten malý zelený zošitok, ktorý neskôr sa na školách používala. Písali nám do nich poznámky a som ich mala veľmi plné, tie zošity zelené. Aj tie mám odložené. Nemám tu, by som vám zacitovala celkom milé čítanie, ale našla som mamičky, kde písala od môjho narodenia, koľko miláčik spapá a kedy papá. A to bolo pod každé 2,5-3 hodiny vzorne napísané a koľko som pribrala. A potom prišlo obdobie, keď som mala 11 mesiacov, prvé slovo, druhé slovo,
papa, daj, mama, tata, prvé spojenia a blížime sa k 2 rokom a tam zrazu mama zmenila ceruzku za červenú a napísala hrozne papuluje. A týmto opis mojich prvých slov a vied skončil. Celý život som hrozne papulovala. Naozaj. Mala som ku všetkému hneď nejakú poznámku, hneď som viedla polemiky, hneď som hľadala, či to nemá náhodou a nejakú inú možnú interpretáciu alebo vysvetlenie. Patrila som k deťom, ktoré boli nesmierne zvedavé, na všetko sa pýtali. To slovo prečo, ktoré väčšinou u detí v 3 rokoch začína aj končí, nezostalo dodnes. A možno to ma dohnalo do vedy a výskumu, lebo tú otázku prečo si kladiem sústavne a teraz už o spoločnosti a iných sociálnych témach. No, čiže prečo si išla na sociológiu, to vieme. Mimochodom to gymnázium, ktoré Iveta spomenula, to je gymnázium na Tomášikovej ulici, kde okrem takých neskôr ako Zora Coborová, Rado Procházka, pán Vtáčnik, tú školu absolvoval aj napríklad Andrej Babiš, ktorý práve zostavuje českú vládu. No takže tú sociológiu vieme, ale teraz ja si teda rýpnem a vlastne som bol v tej istej pozícii. Ja som tiež teda posielal prihlášku na marxisticko-leninskú sociológiu. Prečo si išla na marxisticko-leninskú sociológiu? No a tu ťa vyvediem z omylu. Ja som nenastupovala na marxisticko-leninskú sociológiu, ani sa tak tá katedra vtedy nevolala, ani tak ešte nebola nasmerovaná. Ja som nastupovala na katedru sociológie, kde ešte doznievali a učili ľudia typu profesora Hirnera a podobne po znovu otvorení v 64. a v rámci procesu oteplenia v 60. rokoch. A my sme naozaj ešte mali štandardné predmety sociologické. K tomu premenovaniu a tranzícii slávnej došlo, keď my sme boli v poslednom ročníku. Teda nás obsah zmeny ešte nepostihol do takej miery a tým pádom ani moje rozhodovanie nebolo rozhodovaním sa o štúdiu marxisticko-leninskej sociológie, ale o štúdiu sociológie. Takže to bola, prepáč, Miško, som staršia. Dobre, to je v poriadku. Bolo to skôr, bolo to ešte v iných rokoch a bolo to ešte trošku v inej atmosfére v tom čase. Nie, tak ja ťa testujem, čiže teraz ďalší test, lebo ja si pamätám Ivetu Radičovú ako veľmi dobrú metodologičku, ktorá teda vďaka nej som si osvojil mnohé z tých základov metodológie, ktoré potom už sa mi darili rozvíjať inde celkom pekne. Ale ja som mal takú zaujímavú skúsenosť s viacerými sociológmi pred 89., že keď sa snažili utiecť pred sociálnou realitou, ktorú nemohli skúmať, tak vlastne utiekli k metodológii. Nehovorím, že to bol tvoj príbeh, ale prečo vlastne si sa stala metodologičkou? Lebo v Sovietskom zväze, napríklad to mnohí nevedia, metodológovia boli vynikajúci. Siberská škola bola jedna z popredných popri poľskej škole. Ale vlastne chudáci nemohli tú sociálnu realitu skúmať. Preto utápali sa vlastne v tom, že čoraz viac zlepšovali rôzne metodologické postupy, ktoré nemohli si odskúšať. Prečo si sa vlastne takto vyprofilovala vtedy? Bolo to tak, ako hovoríš. Ako náhle udrel už ten marxizmus, leninizmus v plnom nasadení, nebudem zastierať, je to hodnotový a ideologický systém, ktorý sa ma nijak nedotkol, okrem negatívnych konotácií, takže nevedela som si predstaviť fungovať s týmto konceptom, s touto ideologickou nastavenosťou a racionálne rozhodnutie, keďže to rozhodovanie ešte pred začiatkom štúdia, ja som mala na prihláške kombináciu sociológia a matematika. Neotvorili kombináciu, lebo na túto kombináciu sme sa prihlásili až jeden. Teda. Tak to neotvorili a zostala len sociológia. Chcem tým poukázať, že tá matematika mi bola vždy blízka. Pre mňa bola predmetom, ktorý sa netreba učiť.
teda bolo viac voľného času na to, čo človek chcel robiť popri. Tá blízkosť znamenala i to, že počas celého štúdia zvládnutie štatistických metód, vyššej matematiky a celej oblasti štatistiky ma aj zaujalo. Naozaj objektívne zaujalo a už študentské práce, vrátanie diplomovky som mala nasmerované k posunu metodológie. Typologická metóda dodnes sa pochválim, sa z toho učí, lebo som to už vtedy nejak zvládla celkom slušne. A keď prišlo na lámanie chleba, aká profilácia, tak jednoznačne som sa priklonila aj po konzultácii s profesorom Hirnerom k metodológii, k využívaniu štatistických metód v sociologických výskumoch. A mala som jedno veľké, opäť možno šťastie, alebo tie roky to priniesli. Kúpil Sociologický ústav SAV prvý počítač, SMEP z Bulharska, bol v 3 miestnostiach. Kým niečo spočítal, tak my sme stihli ako prečítať zo 2 knihy a zajsť si do kina a tak, ale mali sme ho. Prístup k tomu z celého ústavu mali 2, maximálne 3 ľudia a to sme si museli dať také tie gumené topánky a odev, aby to vydržalo, fungovalo. V lete sa nepočítalo, lebo bolo teplo, sa to zahrialo, to on nepočítal v lete, takže všetko, čo bolo treba napočítať a spočítať, bolo len v zimných mesiacoch na jeseň a na jar, ale leto už nie, to bolo voľno. A do tohto obdobia prišiel prvý tak porovnávací výskum spôsobu života vo veľkomestách a koordinovala to Sociologický ústav Českej akadémie vied s prognostickým ústavom, kde vtedy pôsobil Jozef Alán. A dovolím si povedať, Tuček a celkom ako špička českej sociológie, no tak som bola hodená do vody a celkom sme zvládli tie začiatky, aj keď ja si pamätám dodnes, keď som prišla do Prahy medzi tých zabehnutých štatistikov a metodológov na úplne inej mašine, ako oni mali, na rozdiel od nás, tak sa tak na mňa dívali, že ja toto holúbe, tu čo ide zavádzať, ide nám variť kávu, lebo čerstvé ucho zo školy. Celkom som sa chytila, bola to výzva, nechcela som zostať ako niekto, kto neudrží krok s výzvami a s lepšie pripravenými fachmanmi. Hrozne veľa som sa naučila som sa s tým veľmi rýchlo pracovať až do tej podoby advanced štatistík a tak som sa tomu venovala hlbšie, že dnes konštatujem, že ako dobre sa stalo, pretože potom akúkoľvek tému dodnes, pokiaľ človek si ju chce zmapovať, urobiť seriózny výskum, tak si to naozaj vie nielen zadať sám, ale urobiť sám a spracovať sám. A je to veľká, veľká výhoda. Navyše vie posúdiť, keď niekto iný urobí terén alebo výskum, ako dnes máme tých agentúr, celé spektrum, tak naozaj viem tým prstíkom ukázať, že prosím vás, týchto, ako nebláznite, tí si to doslova vymýšľajú, toto sa trošku blíži realite, toto je čistá sugestívna otázka, to je úplne umelá realita a tak ďalej. Má to obrovskú výhodu. Ale to, čo minule zadal Sulík, to aj iní spoznali, že je to sugestívne. To nie len ty. Áno, to už bolo to zokaté. Ale potom sú také nenápadnejšie, sugestívne, podložené, manipulatívne otázky. Takže tá zručnosť zostala. Využila som si ju ešte pred rokom 89 na výskume rodiny a dodnes si myslím, že niektoré štúdie, dobre, odvolám sa na citačný index, dokazujú, že to celkom zaťalo do podstaty veci, ako boli štúdie o zemitosti a podobne. Vyústili z toho poznania prvé štúdie o druhej ekonomike, šedej ekonomike. A to bolo všetko pred rokom 89.
Takže som to začala aplikovať na štúdium rodiny, spôsobu života a od toho bol v podstate potom neskôr krôčik k témam sociálnej politiky a sociálnej spravodlivosti. Hneď sa dostaneme k sociálnej politike, no a potom prichádza 89. a to opäť možno mnohí si už nepamätajú, ale medzi tými, ktorí zakladali VPN-ku a ktorí boli v koordinačnom centre, alebo teda ktorí chodili okolo VPN-ky významne, bolo veľmi veľa sociológov. Boli tam tak nadreprezentovaní, že to bolo až podozrivé. Prečo to bolo? Prečo toľko sociológov zrazu sa rozhodlo? By som povedal, keby som mal ocitovať Karola Marxa, že filozofi doteraz spoznávali svet, prišiel čas na to, aby ho menili, tak bolo to tak, že zrazu sociológovia, ktorí rozumeli spoločnosti, tak mali pocit, že ju musia meniť? Sociológia je kritické intelektuálne vedomie o stave spoločnosti. Je. Ja hovorím dokonca, že my máme až takú diagnózu, že sa pozrieme na svet okolo nás a začneme vymenúvať rizika, ohrozenia, nastavenie, čo treba urobiť a ako sa vyhnúť nejakej katastrofe. Máme to v sebe, takto vnímame svet. Teda dobrí sociológovia, takto vnímajú svet. A bolo preto azda úplne prirodzené, že nie až v novembri 89, ale sám si spomínal, že pred novembrom 89 vznikol taký sociologický okruh, ktorý neskôr dostal to známe označenie jeden z ostrovov pozitívnej deviácie, kde sme sa stretávali v úvodzovkách rovnako poznačení a zamýšľali sme sa nad tým, ako ďalej, čo urobiť. Nebolo možné mlčať, bolo nutné niečo robiť. Vedeli sme z pohľadu sociológie pomenovať práve tie ohrozenia a riziká a pokúšali sme sa nastavovať nejakú optiku a spôsob, ako tú našu potápajúcu sa loď nasmerovať z tej pličiny, z rizika prevrátenia sa, potopenia sa znovu do normálnych vôd života a fungovania spoločnosti. Tak vznikol aj to, čo si spomínal, ten známy otvorený list na prepustenie Bratislavskej Peťky, ktorý ale bol oveľa hlbším a podstatnejším textom, lebo vyzýval k vytvoreniu vlády národného porozumenia a ukončenie totalitného režimu. My sme vedeli, že keď tento krok urobíme, že v oficiálnych štruktúrach končíme, ale možno to poznáte, že príde ten okamih a možno aj vek, ja som kedy sa blížila v 30-ke, keď sme sa takto už definitívne rozhodli, že už naozaj treba niečo oveľa razantnejšie a významnejšie urobiť, než len veci cez samizdaty pomenúvať, než publikovať v sociologickom obzore alebo podporovať Bratislavu nahlas a prispievať cez takéto aktivity. Takže to bolo kumulované, nakopené a potom úplne prirodzene toho 16. v umeleckej besede sa nás, keďže sme sa zvolávali telefónom na to prvé stretnutie, sa nás tam stretlo z nášho kruhu silná zostava sociológov a neviem, mnohí pamätníci, alebo tí, ktorí ste študovali ten zrod prvých orgánov alebo oficiálnych štruktúr verejnosti proti násiliu, tak tam v umeleckej besede vznikla dohoda, že za každé to profesné alebo záujmové zoskupenie si vyberieme jedného zástupcu, ktorý bude v takom užšom kruhu pripravovať, koncentrovať, spájať rôzne aktivity, ktoré vznikali po Slovensku, komunikovať s Prahou a podobne. My sme sa vtedy rozhodli, že do tohto užšieho kruhu vyšleme za ten svoj sociologický tím Fedora Gála, ale všetci ostatní sme boli v plnom nasadení. No teraz to je niečo, čo mňa trápi už teda 30 rokov. Ako je možné, že teda takí sociológovia, alebo dnes už politológovia niektorí a tak ďalej, majú pocit, že rozumejú tomu svetu a vždy, keď idú do politiky, tak tí technici moci ich zvalcujú a oni tí sociológovia a politológovia nebývajú veľmi úspešní v politike. Jak je to možné? Ale tak Masaryk bol úspešný, nie?
Otázka je, že či ako sociológ bol úspešný, že? Ale OK, to je pekný príklad. Ale na tak je viacero ako tých úspešných sociológov v politike, viacero neusudzuje aj z mojej neúspešnosti. Nie, ja som to nechcel naznačiť, ale ja som práve sa vracal do toho obdobia 90. rokov. To boli ľudia, ktorí poznali, mali vlastne diagnózu tej spoločnosti a napriek tomu nedokázali tú spoločnosť presvedčiť o tom, že tá diagnóza je správna. Ak sa spojí sociológ s presvedčením demokrata, tak znamená, že volí dialóg, diskusiu a presviečanie na presadenie myšlienok, ktoré má. A táto forma a spôsob, budem parafrazovať známú vetu zo známeho filmu, vzťahnem na vzťah sociológia a demokrat, sociológ-demokrat, ktorý sa snaží presvedčiť o istom videní sveta alebo riešeniach, skončí typom tenhle spôsob politiky zdá sa mi poniekud nevhodným. Narazí na technokraciu moci, na častokrát aj zatvorenosť tých iných voči možnosti hľadať spoločné riešenie, pokiaľ nemá v sebe spôsob robenia politiky údermi pesťou do stola, tak sa presadzuje veľmi na dlhé trate, postupne, pretože naozaj uznávame dialog ako cestu a spôsob hľadania spoločného riešenia a pravdy. A je to dlhá cesta. A politika je v tom špecifická, že musíte častokrát robiť veľmi rýchle a razantné rozhodnutia. A druhá prekážka, taká prirodzená, o ktorej ale vieme, že tam je zakotvená, je to, že vnímame svet taký, aký je, teda nesmierne pestrofarebný, nesmierne rôznorodý. A napriek tomu, že sa snažíme o isté zovšeobecnenia, tak vieme, do akej miery to zovšeobecnenie je obmedzujúce a nie je platné pre každú jedinečnosť. A zrazu prídete do politiky a tam platí to čierno-biele. Áno alebo nie. Áno členstvo v NATO alebo nie členstvo v NATO. Áno EÚ alebo nie EÚ. Áno, rovná daň, alebo nie je rovná daň. A tak ďalej. Tam nie je to intelektuálne prekliatie typu áno, aj, ale. A teraz začnete vymenúvať, čo všetko ešte by bolo vhodné urobiť, zmeniť, zvážiť. Áno, ja trochu krátkim s tým. Táto šnúra, ten káblik. Áno, už je to lepšie. A musíte zvažovať, musíte dať bokom tú intelektuálnu pochybnosť, ktorá je vám nesmierne vlastná. Pretože pochybnosť v poznaní je súčasťou celého priebehu poznávania. A to si nás asi teda neukludnila teraz, lebo to vlastne hovorí, že do politiky majú ísť taký radosnejší a nekomplikovaný vlastne svojím spôsobom. Lebo tam žiadne nejaké intelektuálne dilemy netreba riešiť. A zdajú sa ti, že sú tam nejakí komplikovanejší? Radostní už nie sú, ale dobre, povedzme, v jednoduchosti je krása. Niekedy. Pripomenulo mi to krásny príbeh, na ktorý si s tou komplikovanosťou, keď sme pracovali v tímoch na podobe ekonomickej reformy a reformy sociálneho systému začiatok 90. rokov. Zo Slovenska ešte s Helenkou Volekovou a ďalšími sme mali na starosti práve sociálnu reformu. No a celý ten veľký tím v Prahe viedol Vašek Klaus. A ja to nikdy nezabudnem. To je silný príbeh, ktorý si budem pamätať a sprevádza ma ako skúsenosť, kdeže počítač, že takže písal na ten blackboard, naozaj na čiernu tabuľu, celý model vyše 50 faktorov, ktoré budú vstupovať do transformačného procesu ekonomiky.
lebo to len teraz tak povrchne a pre niektorých vyzerá tak, že sa lusklo prstom a bolo to transformované, bolo nesmierne komplikovaný proces a úplne niekde dolu na tej tabuli v rohu bolo také najmenšie políčečko, už sa mu to tamto kriedou ani veľmi nezmestilo a tam napísal, že ľudský faktor. A ja som sa ozvala a hovorím, moment Vašek, chvíľu. Ľudský faktor je to, na čom tento koncept ekonomickej reformy neprejde a padne. A začala som vysvetľovať prečo. Prečo v tejto podobe bude nepriechodný, čo podľa môjho názoru musíme zmeniť, aby priechodný bol. On ma zrazu zastavil a hovorí vetu, to je citát, veľmi presne si ju pamätám. Vy, sociológovia, ste dobrí iba na to, aby ste nám, ekonómom, jednoduché veci komplikovali. Odtedy mám prezývku komplikácia. Áno, my komplikujeme veci. Komplikujeme veci, pretože do rozhodnutí vnášame ten zásadný prvok a element, a to sú potreby a záujmy ľudí. Pre mňa bol, je a bude občan prvoradé kritérium akéhokoľvek rozhodnutia. A v tomto je rozdiel medzi politikou, ktorú v mojej osobe som sa pokúšala raziť a politikou, ktorá je dominantne mocenskou, teda udržiavať poriadok, stabilitu a presadzovať záujmy vybranej skupiny. No, ty si celé vlastne 90. roky pracovala na výskume sociálnej politiky. Mimochodom teraz iba dodám, že inštitúcia Think Tank, ktorý si založila Space, vlastne neprežil, a to je škoda trošku, lebo vlastne think tank zameraný na výskum sociálnej politiky zúfalo chýba v tejto krajine. Je to také symptomatické, mali sme viacero ekonomických think tankov, ale ten, ktorý by vlastne skúmal to možno najdôležitejšie, tak vlastne nejakým spôsobom išiel do stratená. Keď si sa potom vlastne prepracovala až k ministerke sociálnych vecí, bolo to aj preto, že si videla v tej oblasti sociálnej politiky niečo, čo iní nevideli? Teraz narážam na to, že ja si spomínam, že nebola si jediná, ale bola si jedna z mála, ktorá upozorňovala na niektoré nepravdy, ktoré sa šírili o tom, kto je ohrozený chudobou v krajine. Veci, ktoré sa dali vlastne vyťahnuť veľmi ľahko a napriek tomu drvivá väčšina politikov a bohužiaľ teda aj akademikov stále opakovala rôzne nezmysly, ktoré sa týkali sociálnej politiky. Bola to motivácia, že si chcela niečo z toho svojho presadiť, alebo čo ťa motivovalo teda ísť na ministerstvo sociálnych vecí? Čo si chcela zmeniť vlastne? Neviem robiť inak prácu ako spôsobom, že trápi ma nejaký problém, narazím na nejaký problém, alebo ma niekto osloví s nejakým problémom, že si najprv buď sama spustím výskum k danej téme, k danému problému, alebo čerpám z výskumov iných ľudí, pokiaľ sú na stole takéto výsledky. Ale to bolo obdobie, keď minimum výskumov a výsledkov sme mali na stole, hlavne v oblasti sociálnej spravodlivosti skoro nič, blízke nule. A tak začal ten príbeh vlastne robením výskumu a terénu na zásadné témy, veľmi vážne témy. Ako vytvoriť trojuholník, inštitúcií, ktorý zabezpečí to, že spoločnosť má šancu mať rovnováhu. A to je trojuholník štát, trh, občianska spoločnosť. Ako zadefinovať vzťahy medzi tými tromi piliermi a tromi vrcholmi welfare trojuholníka. Ako vytvoriť procesy a mechanizmy, podmienky na to, aby to boli rovnocenní partneri. Pretože u nás sme transformovali z monopolu štátu a ani trh, ani občianska spoločnosť v podstate neexistovali. A tak vznikol vlastne výskum, veľký výskum, nielen na sociálnu stratifikáciu, ale veľký výskum na podmienky a podporu
vzniku treťosektorových subjektov a mieru ich samostatnosti, ktorý vyústil 90. roky, druhá polovica, v presadenie napríklad 2% asignácie dane na fungovanie mimovládnych organizácií. Takže výskum a nejaký koncept, nejaká stratégia, ako to riešiť. Nebolo to jediné vyústenie, samozrejme, bol to celý zákon o mimovládnych organizáciách, ale také hmatateľné, čo dodnes funguje a čo bolo takým predpokladom, aby niečo mohlo mať nejakú nezávislosť a samostatnosť. Predtým sme robili veľký výskum malej a veľkej privatizácie ešte s Vladom Krivým a s ostatnou partiou sociológov s veľkým návrhom modifikácií, novelizácie zákona, aj napísania úplne nového zákona. To bolo z pozície poradkyne vtedy ministra privatizácie Ivana Mikloša, aby sme to dostali do podoby, ktorá bude spravodlivá a funkčná. A tak toto pokračovalo. Výskum spomínaný pre Svetovú banku, ktorého zadaním bola stratifikácia, chudoba, faktory chudoby, návrhy, čo s chudobou urobiť a nepriamy, boli z toho priame koncepty a návrhy, čo s tým robiť, cez rodinnú politiku, cez politiku sociálnej pomoci. A propos vtedy vznikol koncept a stratégia medzitrhu práce. Ja si dodnes pamätám, keď som s tým prišla, tak sa na mňa ekonómovia pozerali, že či som sa zbláznila. To je kombinácia dávky a príjmu z práce. Funguje dodnes, ale to presviečanie a presadenie, že čím to idem pre tých čistých, voľnotrhových, orientovaných ekonómov, že ja im idem kaziť zase ako komplikácia, že prišla. Ale presadilo sa, funguje dodnes. A takýmto výstupom a nepriamým produktom boli zmeny v rodinnej politike. Opäť to poviem na príbehu. Najlepší produkt môjho života dcéra a dnes druhý, vnúčka, nepriamy môj najlepší produkt môjho života. A keď sa narodila, tak prišiel celý naradostený zať domov a hovorí, mne sa zvyšil čistý príjem. A Euka hovorí, no tak jej kúp bonbóny, tu máš autorku daňového bonusu. Dodnes funguje princíp prídavkov na deti, daňového bonusu, podpora rodiny, podpora vyššieho čistého príjmu, všetky opatrenia, ktoré s tým súviseli. A takto krok za krokom sa to rodilo až po návrh dodnes nefungujúceho Unitasu a ide ma poraziť. To je to narazenie na reálnu politiku. V 2005 som priniesla na vládu návrh uznesenia vlády na zjednotený výber daní, cieľa a odvodov, lebo nejdem obťažovať dôvodmi. Jediná možnosť, ako otočíme systém tak, aby bol orientovaný od klienta a nie cez inštitúcie. No, tam je hlavná zrada celého systému verejných a sociálnych služieb. No a tak vznikol ďalší návrh ďalšieho zákona. Takto by som mohla pokračovať až cez Atlas rómskych komunít, kde, a tu bonzne, s Miškom my v teréne, Mišo šoféroval, ja som mala na kolenách mapu, nebola GPS. A dostali sme sa na raz ceste a Miško sa ma pýta, ideme ďalej, rovno doľava alebo doprava. A ja hovorím, jaké rovno? Ja mám na mape iba cestu doľava. Mišo hovorí, neblázni, však vidím, že ide jedna cesta aj rovno a jedna doprava a na konci tej, čo ide rovno, vidím aj dym. Tak ideme rovno. Atlas rómskych komunít sa rodil sociografickým výskumom klasickým. Naozaj sme hľadali, nachádzali neobjavené časti Slovenska popri známejších a objavených. A dnes úrad vlády som podpísala súhlas, že licenciu na metodológiu Atlasu rómskych komunít so zľudovenou typológiou, segregovaný, separovaný, integrovaný, čo je produkt daného výskumu a na to nadväzujúcich nasmerovaní financií funguje dodnes. Takže niektoré veci vám zľudovejú a je fajn, keď zľudovejú, neprekáža, keď sa nevie o autorstve, lebo to je ako s ľudovou pesničkou, ak si ju nôtime, tak poteší. Ja iba dodám, že teda
už vtedy sme konštatovali, že zabudnuté Slovensko raz, keď začne voliť nie Mečiara, ale niekoho iného, že bude zle. To bolo 17 rokov dozadu a ono začalo teda práve tam, kde sme boli, tam tie výsledky LSNS sú najtragickejšie. No, mimoriadne sympaticky si mi Iveta odpovedala, presne takto by som si to predstavoval a teraz budem cynik. Keby tu niekto sedel kto teda vníma politiku trošku ináč ako my dvaja, tak povie, no ale počkaj, tak ale tá Iveta Radičová mala nejaké politické ambície, to nie je možné. Alebo si sa už na to nemohla pozerať? Radila si výborne, robila si výskumy a v jednej chvíli si sa nemohla na to pozerať, alebo si povedala, nie, idem do toho, lebo je to dôležité, lebo ja to viem, ja to budem vedieť. Neviem, každý sa rozhoduje v živote pod vplyvom rôznych udalostí, faktorov, situácií, ktoré považuje za dôležité a významné. Nebudem zastierať ani klamať, že ponuku byť v exekutíve sme mali tak Stanko, ako i ja na stole od roku páne 90. Ja som v 90. roku uprednostnila dovzdelanie a odcestovala som do Oxfordu. A priebežne, teda počas mečiarizmu, nie, to sme obidvaja zase boli na dlažbe, ale s tým sme už mali svoju skúsenosť, to nebol novotvar. Vyletel Stano s reláciami z STVčky, mňa vyhodila Slavkovská, vtedajšia ministerka za SNS, zo dňa na deň za Ankou Brunovskou z Akadémie Istropolitány. Takže počas mečiarizmu nie, tam sme len sa snažili rozprávať, hľadať, povzbudzovať, mobilizovať, aby demokracia na Slovensku úplne nevyhnula skôr, ako sa mala šancu poriadne narodiť. A po 98. prvá ponuka, myslím, bola v roku 2002 a nebudem vám tvrdiť, že prišla moja životná túžba a ja som po ničom inom netúžila. Odpovedala som tak, ako som to vtedy prioritne vnímala a cítila. Tá odpoveď bola veľmi stručná, ale ja nevidím jediný dôvod. Ja som šťastná. Konečne robím svoju profesiu, som doma, nemusím ísť za prácou do zahraničia, lebo to obdobie mečiarizmu bolo také. Môžem sa venovať sociológii, môžem robiť výskumy, ktoré ma zaujímajú, predkladať do verejného diskurzu návrhy, posúvať ich vláde, ktorá je vládou, ktorá si ich všíma a ktorá ich počúva a akceptuje. Nevidím dôvod. Nie. A nepoviem nič nové, že k tomu opätovnej ponuke, ktorú som dostala potom v 2005, som povedala áno preto, lebo mi zostalo prázdne srdce. Tak som ho chcela zaplniť. Myslím, že to bolo správne rozhodnutie a vrhla som sa na ministerský post a dodnes platné zákony, desiatky platných zákonov, myslím, že sú dostatočnou známkou za to obdobie, keď som na ministerskej stoličke pôsobila. No, potom prišla druhá Ficová vláda a tak skrátime to. Potom prišla prvá, 2006. Áno, prvá Ficová vláda a potom, aby sme to skrátili, zrazu si zostavila vládu v 2010 a dala si mnohým veľkú nádej. Myslím, že v veľkej časti Slovenska si dala obrovskú nádej, že to bude fungovať štandardnejšie, že Slovensko ide dopredu. Čo je vlastne dneska celkom zábavné z roku 2017 sa na to pozerať, lebo dnes som si prečítal, že premiér Fico vyhlásil, že sme vlastne jediná liberálna demokracia v strednej Európe a že sme teda ostrovom liberálnej demokracie a európskeho smerovania. Čo vlastne tak už možno aj je, a keď to povie premiér Fico, tak mám taký pocit rozpakov z toho, ale vlastne ty si toto chcela v 2010, aby sme neboli jediní, ale aby teda zo Slovenska bola skutočná liberálna demokracia.
No a vráťme sa teda do toho obdobia. Čo všetko si chcela dosiahnuť? Vieme, ako to skončilo, všetci, ako tu sedíme. Čo všetko si chcela dosiahnuť? Naozaj vieme, ako to skončilo? Ale dobre, vrátim sa aj k tomu koncu. Dobre, áno, Richard Sulík už urobil coming out pred pár dňami, že už by to urobil ináč. Tak ja sa to môžem aj spýtať teba, čo by si ty urobila ináč? Najprv, ak dovolíš, ten rok 2010, on samozrejme ako nespadol z neba, to, že sme mali šancu zostaviť vládu. Predovšetkým treba znovu a opakovane poďakovať občanov, ktorí dali takúto možnosť a šancu, ale ona tiež nespadla tá šanca od občanov z neba. Predchádzalo tomu pôsobenie 4 roky v opozícii, predchádzala tomu prezidentská kampaň a keď už o tom hovoríme, ja som to zatiaľ hovorila len v súkromných rozhovoroch, moja najväčšia prehra, ktorú ja vnímam ako najväčšiu prehru, je prehra v prezidentských voľbách v druhom kole s pánom Gašparovičom. Chcel som sa tomu vyhnúť. Ja sa tomu nebudem vyhýbať, dodnes to nemám spracované, pretože som prehrala s najvyšším protagonistom, s jedným z najvyšších protagonistov mečiarizmu. V roku 2008 či 2009 boli tie prezidentské voľby. 2009 a to bola facka. To bola veľká facka, ktorá zatrasie človekom a vníma pozíciu v politike s ešte väčšou pokorou. S ešte väčšou pokorou. V snahe o ešte väčšie porozumenie. Napriek tomu, že som dlhé roky patrila k tým, ktorí upozorňovali, že po 98. že aký koniec mečiarizmu, o čom hovoríte, ten fenomén je tu a je hlboký, tak bolo niekoľko potvrdení pravdivosti tohto výkriku, ktorý v tých rokoch bol ako keby do tmy. Ale tých cca 1 000 000 hlasov v prezidentskej kampani malo istý efekt v mobilizáciu a tú šancu, ktorú sme dostali v roku 2010 na zostavovaní vlády a teda tým, že som bola poverená a dostala tú dôveru zostaviť vládu. A tu dodám 3 fakty, ktoré považujem za nesmierne dôležité. Poprvé, hlboký nádych bol pred tým rozhodnutím. Preberali sme Slovenskú republiku na kolenách. V časoch obrovskej ekonomickej krízy nie len na Slovensku, ale v 24 krajinách Európskej únie. S obrovským deficitom, s obrovským dlhom. Medzi rokmi 2008 a 2010 sme strátili 115 000 pracovných miest. Narastla nezamestnanosť skoro o 140 000 ľudí. Tie čísla boli desivé a tá prognoza nebola v ničom ružová. A vedeli sme teda, v akom stave preberáme Slovenskú republiku a že nás čakajú na úvod veľmi nepopulárne rozhodnutia a opatrenia. Do takéhoto premiérskeho postu som vstúpila s plnou tou ťarchou na ramenách vlastných i ramenách koaličných partnerov. A začali sme si plniť domácu úlohu. Poriadok vo verejných financiách, zrazenie deficitu skoro o polovicu. Môžete si pozrieť vyhodnotenie OECD, Európskej komisie. Boli sme krajinou, ktorá za ten rok najviac razila deficit a chceli sme ako čím skôr sa začať nadýchavať a naštartovať ekonomický rast. Ale popri tom sme reštartovávali zamestnanosť, znižovali nezamestnanosť, robili rodinnú politiku, tá zostala prioritou, vtedy sa predĺžovala a zvyšovala materská, zvyšoval rodičovský príspevok. Zároveň sme vedeli, všetci sme si boli vedomí, že potrebujeme obnoviť dôveru v politiku, lebo to bolo po ťažkom období obrovských korupčných kauz. To nebol len nástenkový tender, ktorý dnes je tak ako znovu povedomie, ale sociálne podniky, emisie, áno, toho bolo množstvo a na stole nám zostali dlhy, ja dodnes si pamätám sumy, priatelia, že
len 540 miliónový dlh, ktorý mali samosprávy. 150 miliónov nemocnice, ďalších 50 miliónov všeobecná zdravotná poisťovňa, 20 miliónov v rezorte spravodlivosti nezaplatení advokáti a faktúry. A takto by som mohla ako celý reťazec. Celkový dlh železnica blížil k 1 miliarde. Ako to, čo sme my mali na stole, na rozdiel od Mečiara, ktorý mal všelijaké doklady, tak ja som mala kopu tých dlhov a faktúr a nevýhodných zmluv. A tak začalo rušenie nevýhodných zmluv cez opis, cez diaľnice a tak ďalej. Ako kruté, ťažké. A začali sme od seba znižovaním a zmrazením platov ústavných činiteľov. Keď sme chceli siahnuť na platy samospráv, tak bola vzbúra a cirkus a podobne. Takže dať do poriadku verejné financie a reštartovať ekonomiku. A zároveň obnoviť dôveru v spravovanie vecí verejných. Takže koncept bol jasný, koncept otvoreného vládnutia. A opäť, dodnes našťastie funguje niečo z neho. To bol balík skoro 12 zákonov, z ktorých dodnes zostáva rezonovať a napriek tomu, že ostatné rovnako efektívne fungujú, zverejňovanie zmluv, ale popri tom bolo sfunkčnenie centrálneho vestníka, popri tom elektronické aukcie vznikli vtedy, nie až za tejto vlády, vzniklo otvorený výber sudcov, náhodný výber sudcov, zverejňovanie súdnych rozhodnutí, celý zákon zmena generálnej prokuratúry, ktorý najprv šiel, Smer ho hneď dal na ústavný súd, ale už platí, okrem toho veci, ktoré sa museli opraviť. Celá zmena v systéme a novela zákona o verejnom obstarávaní, zníženie limitov, procedúr, ale aj nastavenie princípov výberového konania na vysoké pozície v štátnej službe a v štátnej sfére. Opäť si možno najviac pamätáte, keď prišlo k zmene a dialo sa výberové konanie na šéfa Úradu pre verejné obstarávanie. Ale takto sme robili výberové konania aj pre ďalšie štátne inštitúcie. Takže otvorené vládnutie bolo to, do čoho sme sa vrhli a za čo Slovenská republika cez moju osobu dostala medzinárodné ohodnotenie a ocenenie, ktoré som mohla si prevziať vo Washingtone. A to sú veci, pre ktoré to stálo, pre ktoré to malo zmysel. Videla som odtiaľto pred chvíľou odchádzať, lebo povinnosti pána ministra Miškova, ktorý spustil zmeny v podnikateľskej sfére, zľahčenie podnikateľského prostredia, aby sme teda pokročili, skočili, podpora a opatrenia Jeremy na podporu malých a stredných podnikateľov. A do toho sme mali dvakrát po sebe príšerné povodne a ešte aj v zime snehovú kalamitu. Takže sme prijímali protipovodňový program postavený na riešení aj nezamestnanosti a program revitalizácie vidieka. A mám pokračovať. Takže ako 2 intenzívne roky, ktoré pre mňa a v mojej pamäti budú primárne tie zákony, ktoré viem, že dodnes fungujú, viem, že dodnes prinášajú isté pozitíva a sú istou stále zábranou k tomu, aby sme neboli tou liberálnou demokraciou. Ja využijem času, že sa nadýchneš a poviem dvojotázku. No nepotrebujem. Dvojotázku. No, ale čo by si robila ináč? Nehovorím, že sa robilo zle, ale čo by si robila ináč? A hneď aj druhú otázku. A kto teda vlastne tú vládu teda položil? Sulík? Alebo ako sa tu hovorilo, že Mikloš s Dzurindom? Ako to teda vlastne bolo? Lebo Sulík najnovšie urobil coming out, že to vlastne on pokazil a že už by to robil ináč. Tak ako to bolo vlastne? Lebo chodia rôzne urban legends po Slovensku, že teda kto a prečo to robil. Áno, ja tiež čítam niekedy zainteresované komentáre a nestačím sa čudovať. Od ľudí, ktorí okolo úradu vlády v podstate ani nekráčali, ale vedia. Takých je nesmierne veľa. Samozrejme, že platí,
že každý zúčastnený tú istú situáciu, ten istý fakt, bude interpretovať svojou optikou. Som nikdy netvrdila, že viem byť a môžem byť objektívna pri hodnotení pádu vlády. To nie je možné, bola som zainteresovaná a stále je tam tá optika, cez ktorú som vnímala danú situáciu, ale tak či tak zostaňme a držme sa faktov a vymenujem len naozaj jednovetovo sľubujem len fakty. Fakt číslo 1, priame peniaze Grécku a schválenie tzv. Dočasného eurovalu bolo schválené Ficovou vládou. Fakt 2. Pôžičku Grécku sme zrušili. To je fakt. Fakt 3. Dočasný euroval sme predkladali ako vláda na schválenie znovu Národnej rade Slovenskej republiky s 3 podmienkami, ktoré boli súčasťou uznesenia vlády. Tie 3 podmienky formulovala SAS a vláda ich akceptovala. A tie 3 podmienky v priebehu rokovaní roku 2010 a 2011 sa stali súčasťou dočasného eurovalu. To je fakt 3. Fakt 4. Naprieč celým politickým spektrom až na pár poslancov bola schéma dočasného eurovalu v auguste roku 2010 schválená Národnou radou Slovenskej republiky. Fakt 5. V roku 2011 vystupuje z eurovalu a zo schémy garancií dočasného eurovalu Portugalsko, z dôvodu ktorého bolo nevyhnutné rozdeliť garancie medzi zostávajúcich, to je to známe navýšenie, kde moja ponuka bola, že vyjednám výnimku, aby sa nemohlo to navýšenie využívať v prospech Grécka. To je fakt číslo, neviem koľko. Tá výnimka je vyjednaná pre Slovenskú republiku, ale hlasovali sme o navýšení a zhruba 2 mesiace pred už nevyhnutným termínom SAS zmenilo postoj a názor a rozhodlo sa nepodporovať sebou schválené rozhodnutie v Národnej rade Slovenskej republiky z augusta 2010. To sú fakty. V takejto situácii odznievali rôzne vety, rôzne výkriky, ktoré samozrejme je možné dať bokom, ale obvinenie z vlasti zrady nie je možné dať bokom. A koaliční partneri traja boli ústami pána Sulíka obvinení z vlasti zrady. Vlasti zrada je trestný čin. To je vyslovenie nedôvery najhlbšej, aká sa vysloviť dá. Tak sa pýtam, či akékoľvek pokračovanie vlády bez opýtania sa na dôveru bolo možné. Odpovedám, že nebolo. V danej situácii. Takže to je celý príbeh. No čiže vlastne, ale možno, keď ťa to počúvame všetci, tak vlastne asi viacerí skonštatujú, že to vlastne nebolo udržateľné. 6 politických strán, Odisťana, Strela, Matovič a ďalší, s ktorými sa vlastne ťažko rozprávalo o niektorých témach. Vydržalo by to 4 roky? Keby neprišlo toto hlasovanie, neprišlo by o pol roka iné? Bolo to udržateľné? Nezvyknem odpovedať na otázky, kde nevieme ani s odstupom času overiť pravdivosť toho, čo poviem. Pre dočasný euroval vieme overiť správnosť alebo nesprávnosť rozhodnutia, keďže on svoju funkciu splnil. O tom dnes nie je sebe menšej pochybnosti. Nerada to konštatujem, ale ešte platí fakt, že sme na tom zarobili. No, to nerada hovorím, že? Ale
lebo na tých, čo boli na kolenách, by sa asi nemalo zarábať, ale áno, ešte sme na tom aj získali, hovorím stále o dočasnom eurovale, lebo o tom bol spor a hlasovanie. Takže toto je už odstupom rokov overiteľná vec a môžeme posudzovať správnosť alebo nesprávnosť toho, ktorého stanoviska. Ale odpovedať na to, že či by niečo vydržalo, nemôžem, lebo to nemáme ako overiť, bolo by to len moje nejaké pocity a to je zbytočné. Dobre. Ale to, čo môžem povedať a čo sú opäť fakty, je fakt, na ktorý chcem upozorniť a to bolo lámanie koalície týchto strán pri prvej vážnej etickej otázke. A to bola voľba generálneho prokurátora. A to bol ročný príbeh. A ťažký príbeh. Nie je jednoduché udržať podporu pri takejto vážnej téme, ako bola téma, ako bude vyzerať generálna prokuratúra, aby nastali zmeny, že nebude môcť zakopávať niektoré kauzy pod koberec a vyhlásiť, že teda zastavuje stíhanie a podobne, aby sa to zmenilo na funkčnú inštitúciu. A myslím si, že ten indikátor lability a možnosti fungovania ďalej bol pri spore o generálnu prokuratúru. A nebudem zastierať, že v deň, keď som sa z médií dozvedela, že poslanec SDK UDS navrhuje pána Trnku na generálneho prokurátora, som si zvolala svoj najbližší tím a som im oznámila, že priatelia, myslím si, že dnes padá vláda. A neviem povedať, či vydrží ešte týždeň, dva mesiace, ale v tejto téme nemôžem ustúpiť. Takže bola by vydržala dlhšie. Nie, ďakujem, toto bola pomerne presvedčivá odpoveď. Dobre, poďme ale k tomu najdôležitejšiemu. No, po roku 2002 robila si rôzne veci, veľmi zaujímavé veci. Ja mám skúsenosť, že občas vybehneme po Slovensku, Nitra, Trnava, Trenčín, Košice, oslovuješ ľudí a mám pocit z toho, že vieš osloviť ľudí, majú ťa radi a mnohí sa pýtajú, a veľmi úprimne, prečo nie si v politike. Dokonca v Trenčíne ma zastavil po jednej debate človek, ktorý pomerne agresívne na mňa teda hovorí, že no a kedy bude kandidovať? Ja hovorím, na teba? Áno, pýta sa, kedy bude kandidovať? Ja hovorím, tak to sa musíte pani Radičovej spýtať, kedy bude kandidovať. A on ešte agresívnejšie, no tak ale na čo prišla? Však teda, tak prišli sme všetci tu pozitívni z považia a ja som čakal, že nám oznámi, že teda ideme do toho a proste bude to tu vyzerať ináč v tejto krajine. No, čiže mám pocit, že stále dávaš ľuďom nádej a to je sympatické a dôležité. Ja ju dávam? Áno, myslím si, že áno, že ju vidia v tebe, tak. Aha. Vidia ju a no, tak čo s tým budeme robiť teda? Pýtal si sa ma na chyby a na tie som zatiaľ neodpovedala. A bol by ich veľmi dlhý zoznam. Videla som niekde nenapadne tam pána Baláža. Kde si skrytý? Mám to totiž zakázané. Mám zakázané sa bičovať vyratúvaním a vymenúvaním chýb, čím ilustrujem a dokazujem, že je ich naozaj dlhý zoznam a viem ich reflektovať. Taká základná chyba je, že som v istých situáciách mala byť rozhodnejšia a nespoliehať sa na ten nekonečný dialog. A v istých situáciách, keď som
zmenila rozhodnutie, lebo som ich niekoľkokrát zmenila, mala som venovať možno väčší priestor aj čas na vysvetlenie zmeny toho rozhodnutia. Ale keď v tej, nechcem sa prosím ospravedlňovať alebo vyhovárať, ale v tej štátnej správe sú také tendencie, že vám začnú robiť skleník. Že sa dozvedáte pravdu až vtedy, keď sa nebijete za to, aby vám povedali celú pravdu. Že sú vzácni tí, ktorí vám ju teda naložia v plnej nahote a vy viete a potom sa aj adekvátne a správne rozhodnete. Nehovoriac o tom, že ešte funguje aj taká vec krytia chrbátov a kamuflovania a zastierania a zrazu vy si myslíte, že máte všetky podklady pre správne rozhodnutie k dispozícii v citlivej kauze a na druhý deň ráno sa zobudíte a zistíte, že to vôbec nie je pravda. Že vás zase raz niekto, nazvime to slušne, neinformoval komplexne. Natvrdo pomenované, že vás normálne klamú. Cítite sa jak detektív, alebo Sherlock Holmes, alebo policajt, ktorý sa domáha, aby mal dostatok relevantných, pravdivých informácií. Mala som sa ráznejšie domáhať pravdivých, jasných informácií a v niektorých prípadoch urobiť rázne, rýchle rozhodnutia a boli prípady, keď naopak som mala s rozhodnutím radšej počkať a zozbierať si viac podkladov a nedať sa dotlačiť k rýchlejšiemu rozhodnutiu. Čiže tých chýb bolo dosť, viem ich pomenovať a keď sa ma pýtaš na odhodlanie vstupu do politickej arény, ja mám doma boxerský vak. Aj boxerské rukavice. Ale vak je nezavesený a boxerské rukavice ako nové. Je to typ športu, ktorý a spôsoby, ktoré nie sú mi vlastné. A štýl politiky, ktorý dnes vládne, ktorý je primárne založený na totálnej diskreditácii a likvidácii osoby ako protivníka, výmyslami, údermi pod pás, nechutnosťami, voči ktorým ste úplne bezbranní, nepatrím k ľuďom, ktorí voči tomu majú odolnosť. Ja ju navonok nemusím dať najavo, ale vo mne to zostáva a znovu príde to prečo niekto má potrebu ma zabiť, prečo niekto má potrebu ma označovať za... Nejdem radšej vymenovať. Týkalo sa do Banskej Bystrice, to označenie. Áno, aj. Áno. A kam až do akého dna je možné vstúpiť? Áno, politik je svojím spôsobom verejný tovar, ale má to svoje hranice. Má to svoje hranice. My sa dožadujeme prirodzene, a malo by to tak byť, že isté profesie majú mať aj uznanie a istú elementárnu úctu. Mali sme učiteľov, ktorí si celý život budeme vážiť. Je inštalatér, ktorého si ja vážim, lebo má zlaté ruky. Je záhradník, ktorý dokáže vyčariť neuveriteľné veci z inak zanedbaného kúska zeme a tak ďalej. A myslím si, že sú aj medzi politikmi ľudia, ktorí si zaslúžia aspoň elementárny rešpekt a úctu. Elementárne uznanie, čiže nielen, že ich tolerujem, ale elementárny rešpekt. Rešpekt voči tomu, že sa podujali posunúť krajinu, že sa podujali niečo urobiť, ale hádzať do jedného vreca, všetci sú zlodeji a všetci sú gaunéri a potom ešte rozbíjať doslova do písmena osobnostnú integritu, je napokon niečo, čo umožňuje len istá miera anonymity
A ja trvám na tom, že v minulosti anonymný list mal jedno jediné smerovanie, používať a zahodiť do koša. Ale dnes to v tom virtuálnom svete sociálnych sietí žije. A vplýva to na verejnú mienku, vplýva to na okolie a je to urážajúce. Je to niečo, kde si jednoducho poviete vetu, no ale ja som otca, mater nezabila. Aby som znášala útoky od ľudí, ktorých nepoznám, s ktorými sa nemôžem zhovárať, ktorí sa mi nepozrú do očí, ktorí mi to nepovedia do očí, aby si so mňa robili rohož a obtierali si o mňa ústa. Ja si to vyprosím. Čiže je to niečo na spôsob, nemyslím si, že dobrovoľne chcem vstúpiť do tejto 5. cenovej skupiny. To už nie je ani 4. A pokiaľ ten štýl politiky nebude mať podobu elementárnej slušnosti, tak to nie je naozaj svet, ktorý mi chýba. No ja poviem, ja ľudsky ti veľmi rozumiem, a už sme o tom viacejkrát rozprávali, a ja asi na toto by som tiež nemal celkom žalúdok, ale zároveň sa zamýšľam teraz provokatívne, že ten odkaz vlastne je strašidelný, pretože keď, aj ťa považujem za slušného človeka, keď slušní ľudia povedia, že do tej politiky sa vlastne nedá ísť, tak vlastne je to také pripustenie, že tí, čo tam sú, to sú kreatúry, alebo sú to naprostí teflóni. Áno, niekto ich pozvracia, z nich to tak ako ťa stečie a vlastne si to nevšímajú. Čiže vlastne sú to trošku sociopati. Čiže to je hrozný odkaz svojím spôsobom. A pričom, ako znovu opakujem, ľudsky ti rozumiem viac, ako dávam najavo, ale teda čo tu budeme s tým robiť v roku 2017? Vieš, nie je to len problém Slovenska. Ja som viac o tom rozprávala teraz v jednej z televízií, cez víkend nebudem robiť reklamu, že čo sa to deje s politikou a so spoločnosťou, k akým zmenám dochádza a máme to v náplni práce, aby sme to skúšali diagnostikovať, ale nie len skúšali, aby sme to diagnostikovali a niečo navrhovali, čo s tým. Veď i rakúska kampaň mala ten prívlastok špinavá a ten sklz ako smerom dolu nie je prítomný len teda tu doma, aby sme sa nebičovali nezmyselne, ale má svoje sociálno-ekonomické, politické, globálne technologické príčiny, technologizácie doby ako príčiny a premieta sa potom aj do podoby verejného diskurzu. Naozaj namiesto dve storočia sa demokracia riadila autoritou zákona, dnes autoritu zákona nahradila autorita verejnej mienky a pokiaľ bude autoritou verejná mienka, tak potom do nej vkladám témy a manipulujem ju nástrojmi akýmikoľvek, pretože jediným meradlom úspešnosti je číslo, teda výsledok vo voľbách. A ten mechanizmus naozaj vedie aj k rozbíja spoločnosť, polarizuje nás nepriateľené skupiny, nepriechodný múr medzi víťazmi a porazenými, pričom porazených z hľadiska sociálno-ekonomického rozvrstvenia, z hľadiska politiky a jej zmeny témy na spor o identitu, znamená nepriechodnosť porazených do sféry ovládanej víťazmi, uzavretosť totálna, ale tí porazení sú väčšinoví, teda moc mení nástroje, aby sa udržala a mení ich do iliberálnej podoby alebo do autoritatívnych nástrojov. Ten proces je tu a on je zvratiteľný. On je zvratiteľný a poviem nie alibistickú vetu, ale je tu startupová generácia. Je tu. Je menšinová tá startupová. Vo veľkej menšine. V mladej generácii. Tá väčšinová mladá generácia je skôr stratenou generáciou, ktorá používa výrazy typu nuda, deštrukcia,
vzbúra proti inštitúciám, úplná vyprázdnenosť akejkoľvek témy a podobne. Ale tá stará apová nová generácia sa začína prejavovať aj vstupom do politiky a politických štruktúr a bude len a len na nej, aký spôsob a štýl politiky si zvolí. Viete, atmosféra spoločnosti naozaj platí to staré, že tá ryba od tej hlavy proste smrdí a atmosféru spoločnosti, kultúru v spoločnosti, nastavenie vytvára v mnohom to, ako vyzerá ten zverejnený, verejný, viditeľný diskurs a tzv. Dialóg medzi vrcholovými politikmi. Čiže je tu šanca na zmenu. Naša generácia si svoj príbeh demokratizácie napísala. A ja tak teraz sedím a čakám, že sa chopí nová generácia svojho príbehu demokratizácie a nerada by som do keľu čakala na Godota. Áno, tak ten odkaz na niektoré sily bol zrejmý. No dobre, ale aká bude tvoja pozícia v tomto celom? Teda už povedala si, že teda nebudeš zasahovať úplne priamo, ale nejako zasahuješ vlastne. Takže ako to bude vyzerať? Alebo teda tá knižka, ktorú tu máme a ktorú, myslím, že sa ponúka, to nám kolega Cár povie potom, ktorú si napísala o Európskej únii, naznačuje to, že budeš sa snažiť pôsobiť na širšej úrovni? Možno, že keď Tusk skončí, lebo sa hľadá teraz, že má to byť bývalá premiérka a žena. Tak teraz si rýchlo premietam v tej EU 26 už dneska, no veľa ich nie je. Aj Jourova sa niektorým páči, ale tá nie je bývalá premiérka, tak zase mi z toho len vychádzaš ty. Tak ako to bude? Do čoho budeš zasahovať? Ja mám také srdcové projekty na Slovensku celý život. Tým v súčasnosti, a stále sú to deti. Stále sú to deti, venujem im toľko energie a času, koľko len mám. Ja som vždy sa tak chválila, že bolo obdobie, keď som mala 400 detí. Sme sa starali o deti v náhradných rodinách. A stále ich mám. A teraz sú to deti, spustili sme projekt, nedajte sa zmiasť názvom, volá sa Technická škôlka, ale je to projekt, ktorý aplikuje matematiku profesora Brunovského, učí deti myslieť, hrou, vnímať svet. Máme za sebou prvých 6 pilotných projektov. Opäť doma človek nikdy nie je prorokom, takže Social Mari cenu v Rakúsku to získalo doma. Tak potichu postupujeme. Ja sa z tých detí nesmierne teším. Sú úspešné, dôkaz je, že prvé deti z týchto škôlok, ktoré už začali na prvom stupni základnej škole v Poprade, a keď ste hodnotili Poprad, prvý stupeň základnú školu, tak je, ako ste možno zachytili, najlepšia na Slovensku a poskočili v PISA výsledkoch o 15%. Nevzdávam a raz to budeme mať na Slovensku vo všetkých škôlkach. Takže to je jedna vlna energie, druhá vlna. Som krstnou mamou, tutorkou, ako chcete, vdýchávanie života alebo podobné energie, ktoré vkladám do mojej úplne úžasných dám, agentky rovnosti, to sú rómske dámy, ktoré úplne menia svet okolo seba v totálne segregovaných rómskych osadách a ja sa pred nimi skláňam a pomáham im, čo mi sily stačia. Okrem toho nadácia detského kardiocentra, a takto by som ako celý rád, kde sa snažím, a propos, pridajte sa pre agentky rovnosti, už som im zozbierala prvých 200 detských knížiek, aj sme to tam odviezli, lebo tie deti nemajú čo čítať a radi by čítali. Takže keď by ste sa pridali, a veľmi rada, osobne im to tam rozveziem. Ale to sú ako veci, ktoré, keď ráno sa zobudím, tak si poviem, opäť to, že si sa zobudila, má nejaký zmysel. A potom sú to také veľké projekty. Obrazne veľké, pre mňa je toto veľké. Každé to úspešné, rozosmiaté malé dieťa, tie 3 deti, ktoré mali byť v špeciálnej škôlke a dnes sú to lúmeni škôlky.
stačilo zmeniť prístup k nim. A nerobíme to pre elitné deti, aby sme si rozumeli, ale pre sociálne slabé vrstvy. A k tomu, ako idú také tie veľké projekty, jeden z výstupov je tu, a to je áno, New Pact for EU, kde som v tom výbore a v tom najvyššom orgáne, ktorý pracuje a pripravuje podobu nejakého budúceho scenára pre Európsku úniu, pripravuje návrh na budúcnosť Európskej únie a podmienky, ako by to mohlo vyzerať cez potreby a očakávania jednotlivých členských štátov a občanov v jednotlivých členských štátoch. Áno, som pri komisii, áno, pôsobím v madridskom klube, kde mám povinnosti v projekte boja proti extrémizmu najbližšie, takto sa budem presúvať do Maroka a okolitých krajín. Minule to bolo v Jordánsku. Áno, mám povinnosti cez výbor lídrov, neviem to rýchlo preložiť do slovenčiny, politických lídrov, teda bývalých reprezentantov vlád a prezidentov. To stretnutie najbližšie je v Reykjavíku a opäť je to nie ľahká téma a áno, je to téma utečencov a migrácie. Takže, čo ja viem, no nejak pôsobím a pracujem a zabudla som povedať, že tá hlavná náplň práce je samozrejme Bratislavská medzinárodná škola liberálnych štúdií, kde áno, mám tu svojich študentov, čo ma nesmierne potešilo, rada vás vidím, kde ich trápim s predmetmi, ako je politická sociológia a Európska únia a popri tom trošku ako dekanka fakulty mass médií. A keďže sú to akreditované pracoviska, tak musím publikovať a písať, takže editujem pravidelnú sériu knížiek o demokracii pre Oxford Press. Z mojej strany... Tebe tam zostáva čas na politiku? No, ja tam cítim všeličo. Takže posledná otázka z mojej strany. Keď teda mladá generácia, ktorú... A rozprávali sme sa o tom, máš pocit, že minimálne jedna jej časť je pripravená veľa zdeštruovať, jedna časť, a že to je to niečo, čo my možno trošku seniornejší máme problém uchopiť dnes, keď tá druhá časť, ktorá nedeštruuje, posunie túto krajinu dopredu, si ochotná sa na niečom podieľať? Si ochotná do toho nejako vstúpiť, bez toho, aby sme to špecifikovali? Pýtaš sa ma ako starej dievky, ktorá už zabudla, čo je to šarm. Samozrejme, veď keď ma oslovilo Progresívne Slovensko, keď ma oslovil Miro Beblavý, keď ma oslovil ešte nie tak dávno aj Igor Matovič, Jano Budaj pri amnestiách a podobne, ja som nikdy neodmietla si vypočuť, prípadne povedať svoj názor, alebo aj aktívnejšie pomôcť alebo vstúpiť do hry. To je známe a neviem akou náhodou, ale musí fungovať neuveriteľná náhoda. Ja s kýmkoľvek sa stretnem, ktorý sa trochu motá okolo politiky, ja som vám hneď nafotená. A nech je to kdekoľvek. To je neuveriteľné. Ale nedivíš sa. Ja už sa nedivím v podstate skoro ničomu v tomto veku. A málo čo ma prekvapí a zaskočí, ale toto je taká neuveriteľná náhoda. Ale v pravidelných intervaloch. Neodmietam, pokiaľ niekto má tú dôveru a chce si vypočuť, alebo ma požiada o nejakú spätnú väzbu k programu, ktorý napísal, ja sa tomu nebránim, lebo je už na jeho zodpovednosti, ako to zváži, čo s tým urobí, ako s tým naloží. My sme sa v tom období po páde vlády na tému o politike niekoľkokrát opakovane rozprávala aj s Richardom Sulíkom. Ďakujem pekne. Ja už nechcem ďalej rozvíjať túto tému, máme priestor na 2-3 otázky, viem, že sedíme už dlhšie. Ak by ste niekto do toho mali chuť vstúpiť, áno, vidím tam
Neviem, ako tu je s tými mikrofónmi. Keby niekto mohol podať, to by bolo vynikajúce. Príjemný podvečer. Patrik Repci, moje meno. Skúšam podať teda po 4 sekundy. Raz, dva, tri, nevadí. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do paláca, pani Radičová, lebo Historio palác je pre naše divadlo Bezdomova vlastne virtuálny domov. A vy ste, to ste nespomenuli, že vlastne ste jediná premiérka, jediná politička, ktorá vlastne naše divadlo pozvala na svoju pôdu, takže my sme divadlo, kde hrajú ľudia bez domova, hrali sme aj na vláde za vašich časov. To je pravda. A dneska o 6. nám skončila skúška, tu na vedľa. Ja som povedal, že idem sem, našim hercom a herečkám. A ako to už býva, ľudia bez domova vedia niektoré veci pomenovať veľmi presne a inak ako väčšinová spoločnosť. A ja som sa ich spýtal, no tak keď tam už bude tá pani Radičová, čo by ste chceli vedieť? No a jeden z našich hercov sa nás pýtal, že teda sa pýta prostredníctvom mňa, že pani Radičová, vy si nemyslíte, že ste boli obstrelená preto, lebo ste boli žena? Viem, že táto otázka už niekoľkokrát bola sformulovaná a je ťažké na ňu politicky správne odpovedať. Preto ja ju doplním a zmením to. Čo by ste doporučili ženám, ktoré sa rozhodujú, aby vošli do 5. cenovej skupiny, aby z nej vyšli minimálne tak krásne, ako ste vyšli, teda, že ju ďalej majú radi, ale vlastne čo treba vlastne sa čomu najviac vystrihať? Čomu by sa mali ženy vystrihať najviac, keď vstúpia do 5. cenovej skupiny? To je moja otázka. Ďakujem. Viete, že jediná správna odpoveď znie nevstúpiť do 5. cenovej skupiny. Pripomína mi to vždy ten známy vtip, ja som ho spomínala študentom, lebo je nesmierne výstižný, keď rabín sa postaví pred svojich študentov a dáva im otázku. Dvaja padnú dolu komínom, jeden zostane čistý, druhý špinavý. Čo urobia? A teraz študenti začnú rozoberať situáciu, ale no ten čistý sa pozrie na toho špinavého, myslí si, že je špinavý, ide sa umyť. Naopak ten špinavý sa pozrie na čistého, myslí si, som čistý, zostáva špinavý a nejde sa umyť. A meditujú, molestujú, až na to ich zastaví rabín a hovorí, prosím vás pekne, najprv sa zamyslite nad otázkou. Nie je možné, aby dvaja prepadli cez ten istý komín a obidvaja nezostali rovnako špinaví. Čiže čo im poradím? Nájsť spôsob, ako ustáť všetky tie aj provokácie a nedať sa vtiahnuť do sféry útokov a spôsobov, z ktorých napokon nemôžu odísť čista. Teda vydržať to. Keď niekto zvolá 3-krát za deň tlačovku a nadáva vám do všetkého možného na svete, neschopných klamárov a neviem čo, a celý tím okolo vás, vašich priateľov a oddaných ľudí beha hovorí, už udri. A vy zareagujete, nie, lebo to nie som ja. Zostať samou sebou. A keď dochádzajú sily, tak nájsť spôsob, kde sa nadýchnete, aby ste tomu nepodľahli a zostali sami sebou. A chcem ale počiarknúť, že bolo by z mojej strany nesmierne naduté, keby som povedala, že platí nejaká jasná línia, že a ženy to slušné a čo muži to neslušné, to nie je pravda. Je veľa žien v politike, ktoré teda nijak nezaostávali
za razanciou a schopnosťami svojich protiažkov, dokonca ich dokázali aj v niečom predbehnúť. Takže ten rest takto naozaj nefunguje. A naopak medzi pánmi v politike je množstvo takých, ktorých ja si nesmierne vážim a ktorí napriek úskaliam, ktoré prežili, pre mňa je takýto prototyp pán Schäuble. Po atentáte priviazaný na vozíku a on to nevzdal. A ja sa v takejto situácii hanbím hovoriť slova, že som to svojím spôsobom vzdala. Ako tvárou tvár takémuto človeku. Ale musím konštatovať, že je silnejší. Takže je niekoľko naozaj pánov, pred ktorými klobúk dolu, ktorí si zostali na svojich zásadách, sú džentlmeni a máme ich aj v slovenskej politike. Máme pánov v politike, ktorí majú priam správanie aristokratov a nikdy nepodľahli tomu mámeniu povrchnosti, vulgárnosti, inými slovami, ktorí si nikdy nezamenili úprimnosť, nepomýlili úprimnosť s vulgárnosťou. Takže radím im odolať a zostať samými sebou, a pokiaľ majú v sebe presvedčenie, čo chcú v politike dosiahnuť, pre mňa to vždy bola veľmi jasná sada zákonov, ktoré som vedela, že potrebujeme oživiť v realite a udržať v realite, a ktoré potrebujeme opraviť, a budú sa teda držať týchto svojich priorit, tak to ustoja. Tak to ustoja. Čestne, dôstojne a s čistou tvárou. Nech sa páči. Moje meno je Martin Bezner z Edičný SGI. Ja som sa vás chcel opýtať, vy ste hovorili, že sa majú tie zákony, ktoré chceli presadiť. Takže ak mali ste nejaké očakávania, do akej miery ste to vaše očakávania splnili a do akej miery ste mali taký dopad, aký ste chceli. A moja druhá otázka, ktorá je s tým spojená, je, čo vás prekvapilo? Ste išli do politiky z takej tej akadémie a mali ste určite nejaké očakávania, a teda čo vás prekvapilo? Keďže som spomenula, že tie rozhodnutia o zákonoch, regulatívoch mám vo zvyku vždy opierať, a opierala som o analýzy a výskumy, tak väčšinou tie dopady boli odhadované. Ale žiadne efekty a dopady nedokážete odhadnúť úplne plnohodnotne vtedy, keď príjmate príliš veľký balík zmien, lebo tú synergiu nie presne vždy viete odhadnúť a odmerať. A vtedy prichádzajú tie novelizácia, opravy a meníte regulatív, lebo ten dopad nebol odhadnutelný z dôvodu synergie prijatých zákonov v iných sférach a v iných oblastiach. Takže áno, boli situácie, keď veľký zákon o sociálnom poistení, ktorý apropo prešiel naprieč celým politickým spektrom, nie len teda koaličnými poslancami, no teda predkladaný zákon, tak áno, dve skupiny ľudí, no bohužiaľ nepokryli sme ich dostatočne. A už okamžite sa začala písať novela zákona, aby sme to napravili, a uniklo nám to. Uniklo nám to pri simulácii. Stalo sa tak zložitý zákon a navyše dorovnávanie dôchodkov, to je neskutočne ťažké zadanie. Stalo sa pri tej matematickej simulácii. Mrzí ma to, napravili sme to obratom. Čiže áno, takéto sa niekedy môže stať a stane, a na to sú k dispozícii novely zákona, ale všetko
primárne by malo vysieť, stáť a padať na dobrých dopadových štúdiách a analýzach dopadov a dobrých simuláciách. A čo ma prekvapilo v politike? Nepriestrelnosť a mnou nedostatočne odhadnutá sila štátnej správy. To je nás bláznenie. To je... Ja som mala výkrik taký, že moc bezmocných. To neviete preraziť. To je... Nie, že rytier v brnení. To je... Ja neviem. To je múr, ktorý žiadna krajina v živote sa nedokáže postaviť. Ale počkaj, Verka, keď si bola na Daňovom, tak si mi hovorila, že mali na teba pekné spomienky, že ti hovorili pracovníčky Daňového, že oni si s láskou na teba spomínajú. Tak teraz... To bolo v sociálnej poisťovni. To bolo v sociálnej poisťovni, pardon. To nebolo na Daňovom. Nie na Daňovom, dobre. To by ma veľmi prekvapilo, keby to bolo na Daňovom. Tak oni na teba s láskou spomínajú. Ale sociálna poisťovňa je verejnoprávna inštitúcia. Pán Vašečka, ste robili skúšku u mňa zo sociálnej politiky. Hovorím o štátnej správe. A veta, ja to budem ilustrovať názorne. Začínala som klop na dvere v rámci ministerstva. Trielila som, no to bolo tiež také prekvapenie, tam mám jeden príbeh rýchlo na záver na opeselenie rozpoviem, bude krátky. Zaklopala som a prvá moja veta bola: prosím si 4. vetu. Ale oni už vedeli, čo to znamená. Prvé 3 vety od štátneho úradníka zneli: nie je to v legislatívnom pláne úloh. Druhá: nedá sa. Tretia: nemáme na to zdroje. Tak som začínala: prosím si 4. vetu. Ako sa to dá? A čo vieme urobiť, aby to bolo priechodné? Konzervácia stavu, keď už konečne teda sa zabehli do nejakých formulárov, a výrobcovia formulárov, výrobcovia nekonečných listín a papierov. Ja inak to nedokážem, keď som vstúpila do sekcie eurofondov prvý raz, tak skoro som prišla o schopnosť nádychu, lebo to boli také pyramídy papierov, ktoré boli postavené, viete, tak, aby sa dalo na druhú stranu miestnosti prejsť, že len jednu nohu vložíte medzi tie papiere. To bolo šialenstvo. Nepriestrelné, ale všetky nesmierne dôležité. Nedaj Bože zrušiť jeden formulár, snáď zahynie republika. Najväčší súboj a nepredpokladaný bol naozaj to ani nie je konzerva, s tým, čo nazval Max Weber byrokracia. On napísal to presne. Myslela som si, že nadsadzuje, veď teoretik. Nie, on bol nežný. Realite horšie. Crozier o tom písal. Áno. Ako bol predpoklad, ktorý ma prekvapil, ale aby som bola aj pozitívna, vedeli ma aj milo a pozitívne prekvapiť, keď sme zažili tú prvú veľkú vlnu utečencov a písal sa rok 2004-2005. To bolo v priebehu rokov 11 000 a 15 000. Občania si nepamätajú, lebo vláda neobťažovala problémom, ale ho riešila. Takže sme naozaj potrebovali rýchlo robiť registráciu. Ja si dodnes pamätám, že som si zvolala zamestnancov ministerstva a poprosila som ich, či nad rámec pracovných úloh, zaradenia a podobne pomôžu s registráciou, aby sme zvládli ten nápor. Rovnako som poprosila na ústredí práce a na pár výnimiek tí ľudia tam všetci prišli. A my sme zvládli od toaliet cez hygienikov, lekárov, oddelenia detí, žien a neviem čo po registráciu naozaj v bleskovom a krátkom čase a vyhli sme sa tým hlavným nejakým priepasným problémom. A nemali sme vtedy ešte ani plne funkčný a dobre sformulovaný zákon o azyle a šlo to, že? Niekedy stačí chcieť.
Vždy stačí chcieť, potom sa nájde spôsob. Takže boli aj takéto pozitívne zážitky na výzvy, ale to už som na tom ministerstve nejaké mesiace pôsobila a slúbila som, že to završím takým milým príbehom. Chcela som spustiť pilotné programy na medzitrh práce, že to naozaj bude fungovať. Dobre je to dokázať najprv pilotným programom, tak som na to potrebovala nejaké zdroje z vlastného rozpočtu. Bolo okolo 4:00 po obede. Na prízemí bolo ekonomické oddelenie, teda vedúca sekcie financií na ministerstve práce. Zaklopala som, vošla som sekretárka, potrebujem hovoriť veľmi rýchlo s pani generálnou riaditeľkou a tá sekretárka tak zdvihla tak na pol žrlie zrak. No ona tu nie je, je na výjazde, príde okolo 5:00. Koho mám povedať, že ju hľadal? A ja som sa tak na ňu usmiala a hovorím, povedzte, že ak by sa mohla teda ohlásiť ministerke. Predstavila som sa jej, opustila som miestnosť. Okolo 5:00 sa mi ozvala generálna riaditeľka. Prišla, riešili sme, našli sme zdroje, popresúvali sme financie, aby sme spustili pilotný projekt na riešenie dlhodobej nezamestnanosti. A na to na záver hovorí, však tu moju pani sekretárku nevyhodiť. Tá ani nedýcha. Viete, ona pracuje na ministerstve už 40 rokov a v živote živý minister do tej kancelárie nevstúpil. Že ona si myslela, že sa podobáte, ale nechcelo sa jej to veriť. Takže áno, živí ministri nechodievali po niektorých kanceláriách, takže aj takéto príbehy boli zážitkom. Mne sa zdalo oveľa jednoduchšie si tie kancelárie obehať, ako ich volať k sebe a tak človek veľmi rýchlo zistil, že úradovňa pre zdravotne postihnutých a vozičkarov je po schodoch na 1,5 tom poschodí, kde nie je možný žiaden prístup, tak v ten deň sme ich sťahovali na prízemie. Takže niekedy naozaj vždy si potrebujete, my sociológovia hovoríme, ohmatať terén, porozumieť svetu a potom sa k nemu vyjadrovať. Keby to robil každý, ten svet by bol príjemnejší. Je taký program Ukrytý šéfovia, ale ty si prišla dokonca neukryto, takže to je sympatické. Posledná otázka a ja chcem upozorniť, Tomáš, povieš niečo k tým knižkám, ktorú teda... Môžem. Ešte skôr, dnes si premyslí niekto tú poslednú otázku? Takže ja som vlastne za našu asociáciu absolvoval Fulbrightov programu a my sme sa rozhodli tento večer podporiť vlastne aj tou formou, že sme zakúpili niekoľko knížiek a radi by sme ich venovali našim absolventom teda, tak potom ak by sa dalo možno aj s nejakým osobným podpisom a tak ďalej, ale mňa napadla v tejto súvislosti aj otázka. Ty si zneužil túto chvíľu, vidím. Áno, pokojne. Prečo zneužil? Využil. Nie, v dobrom, to som povedal, v dobrom, že teda chopil sa tej príležitosti. Keď ste spomenuli, že teda tá politika je dosť boxerský zápas a že je vhodné si niekedy potom dobiť baterky, niekde odreknúť, že ako ste to vy vlastne využívali, ako ste si dobíjali baterky a možno ako teraz načerpávate silu na to nespočetné množstvo aktivít, ktoré stále teda reprezentujete a veríme teda, že aj naďalej zaujíme. Hovorí sa na Záhorí, odkiaľ pochádzali moji rodičia, teda jeden z rodičov, že zlá bylina nevyhyne. Niečo na tom bude. Ale to podstatné je v tom, že viete, ja robím aktivity, ktoré mám rada. Vás dobíja samo. Nikto mi ich nevnúcuje, keď dlhodobejšie nevidím efekt nejakého projektu, tak si ďalší vymyslím a idem do ňoho a spustím ho, lebo som presvedčená, narazím na nejaký zádrhel a tak sa to dá urobiť a ideme do toho a musí to ísť a dá sa to. Mňa to dobíja. Samo o sebe. Keď uvidíte malého, keby ste videli Sandričku alebo iné deti v škôlke a roztomilú príhodu, keď prišiel sa na to pozrieť na projekt,
pán minister školstva, teda už bývalý, lebo je v učiacom sa Slovensku projekt technických škôlok zavedený, akože má byť celoplošný. Ako to sa stalo, len neviem, čo urobí nová pani ministerka. Čiže nejaký ten efekt sa ako podaril, že nebude reforma, viem. No ale prišiel medzi tie deti a malá copatá Sandra nabehla, sama si vyrezala, urobila drevené lietadielko a tak dala do ruky tomu ministrovi. No, skús, letí, či poletí. No on teda to skúsil, no. Tak drevené lietadlo caplo na zem, všetky deti v krčoch smiechu. Ujo mister, oni nevedeli povedať minister, ujo mister si myslí, že to poletí. A ja som sa v tom okamihu zlakla, že čo bude, lebo áno, spontánne deti, druhá otázka prišla. Tak povedz, prečo lieta lietadlo? No a on chudák nevedel. Nemôžem citovať, ako ho označili. Spontánne. Ujo mister je spôstý, nevie, prečo lieta lietadlo. Tie deti to už vedia. A to vás dobie automaticky. Stačí jedna návšteva. Verte mi, keby som vás tam zobrala, tak odidete s úsmevom na tvári, inak chvíľočku budete vnímať svet. Ale to je aj dobíjanie také ako vaše divadlo, ktoré bolo obrovským oživením. Takže keď na tom úrade vlády sa mi to už zdalo skoro, že sa to nedá prežiť, tak som zbehla za Tomkom Srholcom do otvorenej kaplnky na úrade vlády, alebo som si pozvala takéto divadlo, alebo som pozvala Ulu na robenie výstav vo vstupe do budovy úradu vlády. Otvorili sme detské centrum na úrade vlády a tam tie deti boli a keď už sa mi zdalo, že to všetko je úplne zlé, tak takáto drobná chvíľka a drobnosť ma reštartovala, že? No a každý prijatý zákon, keď prešiel, potešilo. Vtedy si poviete, že áno, má to zmysel a treba to znovu skúsiť a znovu vyjednávať a znovu sa skúsiť dohodnúť. To je ten dobíjač. Ďakujem veľmi pekne. Sedíme už veľmi dlho, viem, že sme už asi nevyčerpali sme tému, ale možno sme vyčerpali sami seba. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A ďakujem veľmi pekne môjmu hosťovi, pani Ivete Radičovej. Ďakujem. Verím, že ste sa dozvedeli niečo viac, čo ste nevedeli a že vás to nabilo. Ja myslím, že aj ako poznám Ivetu Radičovú, že aj ju to nabilo a z toho sa veľmi teším. O 6 týždňov sa opäť stretneme. Myslím, že je to pondelok 11. decembra, budem mať ďalšieho, dúfam, že zaujímavého hostia, i keď latka dnes bola nastavená veľmi vysoko. Iveta, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme Michalovi.